Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Jetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránky JavaScript Info, Python Tutor, kde sa nachádza vizualizer. Použijem aj stránku, kde sa nachádza prieskumník objektu. Témou dnešnej lekcie sú príznaky vlastností a popisovače. Ako už vieme, objekty slúžia na ukladanie vlastností. Vlastnosť predstavuje pár kľúč hodnota, ale vlastnosť objektu je v skutočnosti mnoho komplexnejšia a je to vec, ktorá sa dá vyľaďovať. Objekt, vlastnosti objektu majú okrem hodnoty tri špeciálne atribúty, tzv. Príznaky. Prvým atribútom je atribút zapisovateľný a keď tento atribút pravda, tak túto vlastnosť môžeme meniť. Inak je určená tá vlastnosť iba na čítanie. Druhým príznakom je, či je tá vlastnosť vypočítateľná. Ak je tento atribút pravda, tak potom sa táto vlastnosť objavuje v cykloch. Ak je false, tak sa neobjavuje. Tretím atribútom je konfiguračný atribút. Ak je tento atribút pravdivý, vlastnosť môžeme vymazať a môžeme modifikovať tieto tri atribúty. Ak je false, tak platí samozrejme opak. Vlastnosť nemôžeme vymazať a nemôžeme modifikovať ani tieto tri atribúty. To teraz sme sa s týmito atribútmi nestretli, pretože sú tak trochu skryté. Keď vytvárame objekt zvyčajným spôsobom, tak všetky tieto atribúty sú nastavené na pravdivú hodnotu, ale môžeme ich meniť. Začneme metódou objektu získaj popisovač vlastnej vlastnosti. Vlastná vlastnosť objektu je taká vlastnosť, ktorá sa nachádza priamo v objekte, nie niekde v prototypovom reťazci. Táto metóda má dva parametre. Prvým parametrom je objekt, o ktorom chceme získať tú informáciu a druhým parametrom je meno tej vlastnosti. Táto metóda nám vracia popisovač vlastnosti. Je to objekt, ktorý okrem hodnoty obsahuje aj všetky príznaky. Napríklad vytvoríme si klasickým spôsobom objekt užívateľ. Bude obsahovať meno. Tým menom bude Jano. Chceme získať jeho popisovač. Zavoláme metódu objektu získaj popisovač vlastnej vlastnosti. Argument mi bude užívateľ. Druhým argumentom bude vlastnosť, ktorej popisovač chceme získať. Je to vlastnosť meno. Môžeme si získaný popisovač vytlačiť aj do konzoly. Využijeme pritom metódu JSONu, ktorá premení ten obyčajný objekt na JSONovský objekt. Bude mať táto metóda tri argumenty. Prvým bude, z čoho chceme ten JSONovský objekt získať. Druhý atribút nevyužijeme, dáme tam null. Tretí argument nám slúži na to, aby to zobrazenie bolo prehľadnejšie, pridá dve medzery na začiatok. Tu vloží dve medzery. Dáme si to vizualizovať. Máme vytvorený objekt. Teraz sme získali popisovač a vidíme, že okrem tej hodnoty, Jano, tu máme aj tie tri atribúty. Defaultne sú všetky nastavené na pravdu. No a takto vyzerá zobrazenie toho popisovača v konzole. Tu sú tie dve medzery, čo už je táto dvojka. Teraz sa pokúsime nájsť tú metódu v prieskumníkovi objektu. Zatiaľ sme prieskumníkovi pola. Tento prieskumník sme už používali. Medzi tým tu pribudla aj česká verzia. Tak prejdeme do výskumníka objektu. Tu je zatiaľ iba anglická verzia. A pokúsime sa nájsť tú našu metódu. Takže mám objekt, chcel by som získať informácie o vlastnostiach. Mohla by to byť táto možnosť. A chcem získať detaily o vlastnosti. A chcem zistiť detaily o jednej vlastnosti.
podoba. Vidíme, že pri klasickej definícii objektu sú všetky atribúty nastavené na pravdu. Okrem toho tu máme ešte atribút hodnota. Zaujíma nás hodnota kľúča A a kľúč A má hodnotu 1. Na zmenu týchto príznakov použijeme metódu objektu definuj vlastnosť. Tá metóda má 3 parametre. Objekt, vlastnosť, ktorého chceme upravovať, definovať, ktorú vlastnosť chceme, a potom tu nasleduje vlastný popisovač, ktorý sa má aplikovať na danú vlastnosť. Ak už daná vlastnosť existuje, tak sa aktualizuje, aktualizujú sa jej príznaky. Inak sa vytvorí nová vlastnosť, ktorej hodnotou bude zadaná hodnota v tom popisovači a s príznakmi, ktoré sa tiež nachádzajú v tom popisovači. Ak nejakú hodnotu, atribútu alebo príznaku nezadáme, tak defaultne sa nastaví na false. Tento raz si vytvoríme prázdny objekt a zavoláme metódu objektu definuj vlastnosť. Prvým argumentom bude objekt, na ktorom ideme definovať nejakú vlastnosť. Vlastnosť bude meno. A teraz nasleduje popisovač tej vlastnosti. Čo bude objekt, ktorý bude mať kľúč hodnota a tú hodnotu nastavíme na Jana. Potom si ten popisovač necháme zobraziť. Vytvorili sme objekt, definujeme jeho vlastnosť meno a vidíme, že sa nám tu nič nezobrazuje. Že tá vizualizácia vyzerá ináč. To je kvôli tomu, že máme nastavený atribút vypočítateľný na false. No a zjavne táto vizualizácia pracuje aj s týmto atribútom, pretože sa nám nezobrazuje v tom objekte tá dvojica kľúč hodnota. Nevidíme tu, že meno a Jano. V konzole by sa tento objekt zobrazil normálne. Pridáme do toho popisovača ešte aj atribút vypočítateľný a nastavíme ho na pravdu. Pretože ako sme videli, keď použijeme metódu definuj vlastnosť a nezadáme tam tie atribúty, defaultne sa nastavujú na false. To je rozdiel oproti tomu, keď ten objekt užívateľ vytvárame klasicky, ako sme tu videli v minulom príklade. Vďaka tomu, že sme túto vlastnosť nastavili na pravdu, sa nám zobrazil ten objekt klasickým spôsobom. Opakujem, v konzole by to fungovalo aj bez tohto atribútu enumerable nastaveného na pravdu. Opäť sa vrátime k tomu nášmu Janovi. Vytvoríme ho klasickým spôsobom. Meno mu nastavíme na Jano. Tým sa aj všetky tie príznaky nastavia na pravdu, ale my to potom zmeníme. Nastavíme príznak zapisovateľný na false. To znamená, že to meno Jano nebudeme môcť zmeniť. Keď sa o to pokúsime, tak dostaneme chybu. Užívateľ vlastnosť meno. Chceme nastaviť jej hodnotu na Peter. Takže meno je Jano. Tento kľúč meno sme nastavili tak, aby sme ho mohli iba čítať. A keď sa pokúsime zmeniť meno užívateľa na Peter, tak nám vyhodí túto chybu. Nemôžeme priradiť hodnotu ku kľúču, ktorý je určený iba na čítanie. Aby sme mohli to meno meniť, tu by musela byť pravda. A vidíme, že teraz sme hodnotu toho kľúča meno zmenili. Vraciame sa k tomu, že tú vlastnosť meno budeme vytvárať pomocou tej metódy definuj vlastnosť. Takže nastavíme hodnotu na Peter. Nastavíme príznaky vypočítateľný a príznak
konfigurovateľný. Musíme to urobiť, pretože ak definujeme vlastnosť pomocou tejto metódy, defaultne sú všetky tie tri príznaky, krem toho atribútu hodnota, nastavené na false. Takže nenastavili sme atribút zapisovateľný, takže zapisovať sa nebude dať. Tak máme vytvorený objekt, zatiaľ je prázdny. Pridali sme tam vlastnosť meno s hodnotou Peter. Teraz chceme zmeniť to meno na Saifu. Máme typovú chybu. Nemôžem priradiť novú hodnotu do vlastnosti, ktorá je určená iba na čítanie. Vytvoríme si užívateľa s menom Jano. A vytvoríme si vlastnú metódu, tu string, vlastnú reťazcovú reprezentáciu objektu. A tá metóda bude fungovať tak, že zobrazí meno užívateľa. Metóda tu string. Tejto vlastnosti sa dostaneme pomocou his name. His zodpovedá tomu objektu užívateľa. Teraz si dáme vypísať všetky kľúče. Využijeme cyklus for in, premenná kľúč v užívateľovi a vypíšeme všetky tie kľúče do konzoly. Pridáme sem aj zobrazenie toho objektu v konzole. Teraz si to všetko skopírujem do konzoly, pretože v tomto prípade nepracuje ten vizualizer tak, ako by mal. Má problémy s touto metodou, toString. A vidíme, že medzi vlastnosťami toho objektu sa vypisuje aj tá metóda toString. Keby sme to nechceli, nastavíme atribút vypočítateľný na false. Ideme to sem pridať, objekt, definuj vlastnosť, ideme definovať vlastnosť pre objekt užívateľ, meno tej vlastnosti je na reťazec, pre tento reťazec budeme mať popisovač, kde nastavíme vypočítateľný na false. Teraz sa už meno tej metódy toString nebude zobrazovať medzi kľúčmi. Vidíme, že ten cyklus for in nám vypíše iba meno, nevypíše nám aj meno tej metódy toString. Keď sme nastavili tento atribút vypočítateľný na false, tak ten kľúč sa nezobrazuje v cykle for in ani v kľúčoch objektu. Môžeme si aj to vyskúšať, takže toto môžeme všetko vyhodiť a dáme tam len vytlačiť do konzoly kľúče objektu. Objekt, metóda kľúče pre objekt užívateľa. A vidíme, že medzi kľúčmi je iba vlastnosť meno.